Šášovský hrad, strážca histórie. Vedeli ste, že nad Hronom sa týči hrad, ktorý kedysi strážil obchodné cesty a ukrýva tajomstvá stredoveku? Šášovský hrad postavili v 13. storočí na strategickom mieste, kde sa križovali dôležité obchodné cesty. Slúžil na ochranu a výber mýta. Mal valcovú väžu, obytný palác, kaplnku a 2 predhradia. V roku 1424 dostala hrad do vena kráľovná Barbora Cieliska, známa ako Čierna kráľovná. Po nej ho vlastnila aj kráľovná Beatrix. Neskôr hrad poškodili husiti, Tekeliho vojaci a cisárske vojská. V roku 1708 bol opustený a začal chátrať. Dnes sa o hrad stará Združenie na záchranu hradu Šášov. V roku 2015 odkryli pozostatky stredovekej chlebovej pece, čo naznačuje prítomnosť hradnej pekárne. Navštívte Šášovský hrad a objavte miesto, kde sa história stretáva s prírodou. A možno objavíte aj dávno stratené tajomstvá.